upratavňa v základňu a máme tam zlaté muži. Zlatých mužov zo zlatého, po nich muži Hankovce, Spišská Sobota ženy, Vyšná Voľa muži. Zlaté muži, toto družstvo poznáme aj z Bardejovskej okresnej hasičskej ligy. Sú na pozícii niekde v strede tabuľky. To znamená, že nenazberali v Bardejovskej okresnej hasičskej ligy aj veľa bodov. V rámci východoslovenskej hasičskej superligy to nevyzerá veľmi zle. Je to 5. priečka pre mužov zo zlatého. Tam majú 66 bodov. Na dvoch miestach súčasne. Inak by sme určite boli aj zlatom a bojovali s dvojtaktami, s osmičkami, ktoré sú už určite u mnohých DHZ-tiek vyradené. No v zlatom je pekná tradícia a používajú sa dodnes. Máme tu mužov zo zlatého. A už sú štartovaní a aj odpálení, pretože sme videli predčasný štart jedného člena, nebudeme menovať, aby sme ho samozrejme neznervoznili. Budeme sledovať opakovaný štart mužov zo zlatého. Drobná chvíľočka strpenia. Vynulovali sme si časomieru a štartujeme mužov zo zlatého. A už je toto, druhý štart nám vyšiel. Ako sa má, vyšiel nám parádne. Nalievame si vodu do kroja. A my sme na to... Napravo 16,05 je výsledný čas prvého pokusu, prvého požiarného. Zlaté. Toto družstvo bojuje aj v okresnej hasičskej lige Pardejov. Práve vďaka okresnej hasičskej lige sa družstvo zo zlatého roku 2009 dostalo na slovenský superpohár. Potom v roku 2010 to z Bardejovskej okresnej hasičskej lige bolo družstvo Olšaviec, zlaté, 14. pozícia, taktiež veľmi, veľmi zle. No v Hankovciach na 4. kole už 3. miesto, veľké zlepšenie, 10. pozícia zo Sveržova. Vo Sveržove to bol čas 15,36, ale vieme, že zlaté muži dokážu dávať aj krásne 14-kové časy. Verím tomu, že to vyjde. Aj dnes majú pred sebou a už aj rozbehli svoj druhý pokus. Skoro rovnako 14,68, určite tento kvalitný čas prináša do zlatého radosť a aj bodíky do tabulky. Uvidíme, koľko to bude až na konci, keďže tu máme 14-tok trošku viac. 14,68, myslím, že lepší čas tam bol od Sveržova 14.